Vážení priatelia, vítajte pri ďalšej časti vašho obľúbeného kulinárneho a dokumentárneho poriadu Ako chutí Amerika, tentokrát v špeciálnej edícii Ako chutí Anglicko, čiže skrátené ACHA špeciál ACHA. Dnes večer sa pozrieme na zúbok anglickej kuchyny, keď už sa tu teda nachádzame. Dnešné menu sme zostavili na základe toho pozorovania aktuálne tohoto náchoda, aj keď je ťažko už aktuálne definovať anglický náchod, lebo teda toto po uliciach, čo sa tu prechádza, to ja neviem, ale angličtinu som tam nepočul. Každopádne pred jedlo, keďže sa nachádzame v improvizovanej kuchyni, dnešné varenie bude, ako by som to povedal, zjednodušené, budeme hlavne zohrievať, ale Angličania sú typickí, alebo teda s nami, zohrievanými polotovarmi, prípadne hotovými jedlami, ktoré aktuálne v obchode nájdete častejšie než samotné suroviny na to jedlo. Kvalitatívne nevieme, ako sa na tom chvália s rôznymi definíciami. Uvidíme, každopádne sa k tomu dostaneme. Je všeobecne známe, že Anglicko pohliako nechutí. Možno ste to už zažili a ochutnali na vlastnej koši. Ich tradičné recepty nie sú úplne tip-top pre človeka vychovaného na princových haluškách alebo teda ratatouille. Našim predjedlom dnešným bude typická anglická potravina a to sú tieto krásne Walker's chipsy s príchutou octa a soli. Sú to, kto vstaňujú občas, alebo to boli aj na našom území. Oni sú známe teda tým, že sú octom a solou. Niekto, kto nemá rád niekto, kto nemá rád oct alebo sol, by týmito čipsami nebol nadšený, ale ja osobne rád mám aj ocot, aj sol, takže ja som týmito čipsami nadšený a v podstate ich kupujem, keď sa dá, aj na ostatných častiach planety, napríklad u nás, no. Dobre. Výborné. Naše hlavné dnešné jedlo pochádza z dielne spoločnosti tuto sa otočím spoločnosti Sainsbury a je to tradičný anglický recept zvaný Bangers and Mash. Vyzerá to na obale takto. Sú to v podstate párky alebo teda klobása anglická, jemne tepelne upravená, poliata akousi hnedou neznámou omačkou a k tomu sa podáva pyré, to sa volá mash. Nie mash ako nemocnica, ale ako zemiakový mash. Ja dúfam, že nebudem mať mash potom, aj keď to zjem. Ježišmaria, čo robím? Postupujme podľa návodu dodaného s krabickou. Prosím pekne, takto vyzerá Bangers and Mash naservírovaný na tanieri. Môžeme sa teraz pustiť do degustácie. Vyzerá to veľmi podobné ako predtým. Je to jednoducho taká typická anglická chuť, hnedá omačka, takzvaná UHO alebo univerzálna hnedá omačka. No, vyskúšame teda. Dobre, čakal som horšie veci. Samotný párok nie je vôbec ochutený. Omačka
je na tom aj trošku lepšie, je tu dokonca aj cibulka, to je domáčka nedefinovateľné. To je dokonca veľmi dobré, to sa veľmi čutujem. A čo sa týka pyré, alebo teda zemiakovej kaše, no to by potrebovalo trochu soli, tuto ja samozrejme nemám. No. Ako dezert som sa dneska snažil veľmi úpenlivo nájsť v anglických potravinách niečo, čo by mohlo byť dostatočne bizarné na to, aby sme boli prekvapení z toho, čo Angličania jedia. Žiaľ, nepodarilo sa mi nájsť naozaj nič také špeciálne. Jediné, čo som tam objavil, je táto krásna čokoláda Cadbury, Marvelous Creations, na obale sú rôzne marshmallow, cookie a nejaké žele, takže predpokladám, že to bude chutiť niečo približne ako naša študentská pečať. Že je môj predpoklad správny, už viem, lebo ako vidíte, čokoláda je už otvorená, pretože som toto točím už na 3-krát a na 3-krát sa mi podarilo nezapnúť túto druhú kameru. Tak ale musíme sa teraz tváriť, že to viem, že to neviem ako to chutí a ochutnám to. Chutí to ako čokoláda s marshmallow, cookies a žele. Veľmi podobná našej študentskej pečati. Táto firma Cadbury je dosť známa v Anglicku. Tá čokoláda je robená na to, aby chutila. To už ani v podstate neviem, či je to ešte čokoláda, alebo sú tam viacej presahú tie prímesy. Predtým ale, ako dožujeme a ako sa rozlúčime, si ale spravme krátky výlet do Londýna. To bol malý výlet do Londýna, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Opäť možno niekde inde po svete, máme za sebou teda už aj anglický Londýn. Uvidíme, kam nás potulky za gastronómiou zavedú na budúce. Dovidenia. Beach.